Dám vám taký malý tip, ktorý mne osobne docela dosť pomohol. A toto je čisto o tom, keď váš partner alebo partnerka ide von večer napríklad. Ako to u nás bývalo, tak môj muž mi povedal, dám si 2-3 pivka a za hodinku, za 2 som doma. Samozrejme, nikdy to tak nebolo a samozrejme som proste bola nahnevaná, ale nie kvôli tomu, že bol vonku, ale kvôli tomu, že ja som ho napríklad čakala a on neprišiel. A preto sme sa dohodli, že keď takto pôjdeme von, samozrejme aj ja to robím, že keď takto pôjdeme von, tak si povieme, že prídem o 8 ráno, ožratý náš srod. Hej? Ono, väčšinou to tak nie je, hej? Ale keď potom ten partner príde, samozrejme nie o 8, ale príde, dajme tomu o polnoci, tak ja som v podstate rada, že prišiel v poriadku, že prišiel zdravý a že vlastne prišiel o mnoho skôr, ako mi povedal. Pre niekoho to môže vyznieť ako blbosť, ale tie slova fakt majú tú váhu a pokiaľ sa naučíte takýmto spôsobom komunikovať, tak určite to bude lepšie, ako proste sľubovať a držať sa toho, že za hodinu som tu, keď proste každý vieme, že keď ideme von, tak sa môžeme proste zakecať, nepozeráme na ten telefón a z 10 minút prejdú 2 hodiny. A nehovorte mi, že sa to nikomu nikdy nestalo, pretože to je blbosť. A presne takýmto spôsobom sa vyhnete úplne zbytočným hádkam, pretože čoho by ste sa mali báť? Povedzte mi čoho, okrem toho, aby ten váš partner alebo partnerka prišli domov v poriadku.